Prečo sa prosím ťa nepokúsiš aspoň trošičku pred svetom zamaskovať, jak veľký, velikánsky, pravý a nefalšovaný ty si? Nenašla si tu po včerajšku nejaké kľúče? Nevidela si moje kľúče? Nenechal som tu včera nejaké kľúče. Kľúče? Nejaké kľúče, iba hovno smrada grc? Neviem, čo sa hovorí o 40 v kabrioletom. On nie je dobrý chlap. Som si myslel, že iba kľúče som niekde odbehol, ale ani auto tu není.